V dnešnom videu vám ukážem môj cca 15 miliónový Team of the Season team, ktorý som teraz nedávno kúpil, aby som to mal samozrejme ready na TOTS víkendovky. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezri stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. Takže vítajte u Deševra, v tomto videu je ten deň, kedy už som konečne kúpil svoj TOTS squad, o ktorom som hovoril už predošlé mesiace. Ak neviete, tak aj ako minulú FIFU, tento rok som tesne po TOTY hneď predal vlastne všetko, čo som mal. Predal som doslova každého hráča v klube, ktorý mal nejakú tú hodnotu, predal som svoj celý tím a mal som nejak možno 4,5 milióna, možno 5 miliónov coinov maximálne. No a čo som robil vlastne teraz tieto posledné mesiace, tak tí, čo ste chodili na streamy, tak ste určite videli, proste stávali sme každú víkendovku nejaký nový fan squad, proste maximálne za nejaký ten 1-2 mega coinov, skúšali sme rôznych hráčov, proste každú víkendovku sme obmieniali týmy a nemal som vlastne žiadny hlavný tým. No a robil som to kvôli tomu, aby som si to osviežil pre Team of the Season a zároveň aby som mal proste veľa coinov potom na TOTS squad. Čiže mal som nejak 8,5 milióna coinov potom pred tým, ako som išiel kupovať tým a môžete vidieť, že mi stále zostalo 1,8 mega coinov. Každopádne ten tým má hodnotu cca 15 miliónov coinov, keď rátame aj hráčov, ktorých už mám untradeable, SBC karty a tak ďalej. Poďme si ho predstaviť. V bráne je môj untradeable Mid Van der Sar. Mám coiny samozrejme aj na Moments, keby som veľmi chcel, ale chytá mi veľmi dobre, som s ním spoko a pre mňa by bolo asi blbosť vyhodiť toľko coinov za brankára, ktorého vlastne mám, len jeho horšiu verziu, takže hovorím, s ním som veľmi spokojný a je v bráne. Na pravom obrancovi máme tiež untradeable ikonu, konkrétne tohto tu Moments Zambrotu, ktorý mi padol vlastne z piku, aj vlastne ten Van der Sar mi padol z piku, to bola kompenzácia a tento bol vlastne ten bugnutý pik, v ktorom vlastne padali Moments karty a mali padať iba Mid alebo Prime, takže s ním som spoko, pravý obranca môže byť. Prvý stredný obranca je Rafael Varane, ktorého som spravil počas Team of the Season, teda počas Team of the Year, bol v SBC za nejakých milión coinov alebo niečo také. A stále je dobrý, fakt teraz som s tým po dlhej dobe hral a stále sa mi zdá úplne v pohodičke. Myslím si, že je to TOTS ready obránca. Vedľa neho je Team of the Year Ruben Dias. Kúpil som ho za tesne pod 600 tisíc coinov. Vyzerá statovo ešte asi lepšie ako tento tu Varane proste a je to velikánsky beast. No a hneď vedľa neho samozrejme Perfect Link, Team of the Year Cancelo musel byť. Najlepší ľavý obranca v hre možno okrem toho Marcela nového maximálne, okrem toho fakt neviem, že by bol niekto lepší a som s tým zatiaľ tiež veľmi spokojný, kúpil som ho tiež za cca 600 tisíc. Prvé SDZ-ko v mojej 4-2-3-1 formácii, uvidíte potom ako to budem hrať in-game, je N'Golo Kante, musí byť Team of the Year Kante, kúpil som ho za 2,1 mega coinov. Mám na ňom Hawkham stav, čo sa možno veľa ľudí diví, ale proste s tým som ho kúpil a dáva to zmysel, keďže potrebuje silu vylepšiť, proste dribling nepotrebuje, obranu nepotrebuje, prihrávky nepotrebuje, jediné čo potrebuje rýchlosť, možno streľba, aj keď to je jedno, a tá fyzická sila, takže to mám na ňom zatiaľ práve kvôli tomu. Druhé SDZ-ko je Team of the Year Kevin De Bruyne, ktorého som kúpil za milión coinov cca, takže hovorím, mám takú kombináciu, jeden taký mršnejší defenzívny záložník a jeden taký trošku vyššie a trošku ofenzívnejší záložník, no a zatiaľ sa mi tiež dosť páči, samozrejme 5-vidička weak foot, veľmi dobré staty, aj defenzívne, aj ofenzívne, no a hovorím, nemám zatiaľ dôvod meniť. No a potom ako SOZ-ko v tomto týme bude tento tu Pele, ktorý mi samozrejme tiež padol nejak tuším počas Team of the Year z Icon Packu, no a s ním som stále veľmi spokojný, na SOZ-ku mi hrá teraz veľmi dobre v tomto týme a je stále absolútne neuveriteľný, je to v podstate endgame karta. Potom ako POZ-ko alebo ako práve krídlo bude Team of the Year Messi. Naposledy som mal v týme Gold Messiho počas TOTY, predtým ako som predal tým a veľmi sa mi páčil na POZ-ku. Proste jeho finish shoty boli neuveriteľné, no a táto karta je ešte lepšia samozrejme, ako sa dalo očakávať. Ten sa mi zatiaľ asi páči z tohto mojho TOTS squadu najviac, takže máme tu jeho. Potom nahrota som konečne dokončil tesne predtým ako vypršal Player of the Month Mbappého, ktorého som splnil za nejak maximálne tuším 50 tisíc coinov. Reálne kúpil som do toho iba jedného hráča, Keylora Navasa za 30k, na ostatných si nepamätám, že by som niečo kupoval. Takže reálne maximálne 50-100 tisíc som za neho dal, okrem toho bolo všetko fodr z klubu. No a je to takmer taká istá karta ako TOTY v tých dôležitých statoch, keď na neho dáš chemstela a porovnáš si ich. Takže toto je tiež v podstate endgame hroťák, na ktorom som ušetril veľa coinov, keďže som ho spravil pomocou klubu, pomocou foderu. A posledný hráč v tomto týme je Neymar, ktorý bude na LOZ-ku. Kúpil som ho tesne pod 700 tisíc, teraz už išiel aj nejako hore. No a je to aktuálne jeho najlepšia verzia karty, takže proste chcel som ho tu mať. 5-vidičkové skry, 5-vidička weak food a samozrejme kvôli tomu linku. No a takto vyzerá celý tým, ľudia. Môžete vidieť, že všetci sú vlastne na 10 chemistry, doslova nikto není na 8 alebo menej. No a ešte keď vidíme aj tú striedačku, tak proste hovorím, tento tým, keď zrátame všetko dokopy, aj striedačku, tak by to malo mať hodnotu aktuálne nejak 15 miliónov coinov, takže absolútne insane, ale vravím, vyšiel ma iba nejakých 7 mega, nejak 7 mega som za neho dal, že čisto coinov, takže toľko k tomu. Napíšte mi keď tak do komentárov, ak by ste videli vôbec nejaké zmeny v tomto týbe, čo by som mal robiť. Ja aktuálne asi nebudem meniť nič, asi počkam na Team of the Season, možno to Neymar bude, uvidíme. A inak akože asi nemám čo dôvod
dôvod meniť, takže in-game, poďme si to vyskúšať, bude to vyzerať takto ľudia, hráme vám 4-2-3-1, obrana rovnaká, De Bruyne, Kanté, MSDZK, Pele v strede, Messi napravo, Neymar naľavo a Mbappé na hrote. Možno si hovoríte, že daj radšej Messiho do stredu, ale práve že to je Messi na tej pravej strane, už jeho gold karta bola neuveriteľná pre mňa, vždycky tie finishoty s tou ľavačkou proste sú nenormálne, takže preto ho chcem mať na tej pravej strane. Každopádne, som veľmi z divízii v Division Rivals, takže poďme si to vyskúšať rovno do zápasu. No a v prvom zápase stretneme, toto tu má Mitchulita, Prime Mateusa, má toho nového Abedyho Peleho, Di Maria, Militao, ok, taký zvláštny tým trošku, ale cool, akože pekný. Aj, Malen nám tu uteká. Bacha na Malena prešiel cez celú obranu. Ježiši Kriste, čo to je? Fú, Van der Sar teraz sa ukázal, podržal ma. Aj, Abedy Pele môže prejsť cez našu obranu. Ja som to veľmi zle obránil a dáva gól. 10. minúta, prehrávame 1-0. Let's go, teraz Pele. Môžeme zaútočiť. Poď. Pele. Pekne, teraz zase kávačka nejaká. Tak, skúsme to na Neymara. Skúsme s Neymarom strelu z diaľky a je to gól. Neuveriteľné zakončenie od Neymara spoza 16. A toto je tuším jeho prvý gól za klub, lebo zatiaľ sa mu nejak moc nedarilo, čo som hral pár zápasov pred videom. Lebo neviem, z nejakého dôvodu proste cez ľavú stranu až tak často nehrám, ale mohli ste vidieť, asi si to šetril práve na tento moment. Let's go. No a poďme rovno Messi. Let's go. Skúsme aj s tebou z úplnej diaľky a je to tam. To je neuveriteľné ľudia, tento tým je čítko. OK, myslím si, že tu môžem ukončiť video. To je všetko, čo vám stačí vedieť. To bolo tak jednoduché s tým Messim. Neuveriteľná strela spoza 16. Fakt, že šialená. No poďme. Messi pokus číslo 2. A tento raz bol skoro úspešný znovu, kámo. Ja ti hovorím, že ten Messi z tej pravej strany, presne preto toho tam mám proste. No a poď, Mbappé, podrž to. Je na nábehy, máme tu Messi, tretí pokus a je to tam znovu, proste čo ti mám viac povedať, proste preto to ti hovorím, že Messi ma zatiaľ najviac ťahá z tohto týmu, to je jednoducho neuveriteľné, to je neuveriteľné a máme tu rage quit, tak to vyzerá väčšina mojich zápasov, že proste takmer každý gól, čo padne, tak je od Messiho proste long shot, fakt šialené, môžeme ísť rovno do druhého zápasu. V druhom zápase stretneme, okej, čo tu má Krajfa, Kanteho, veľmi dobrú obranu, okej, ale to by sme mohli dať snať s tými finish shotmi opäť, aj, tak toto je veľký problém. Insigne má tu štutovku Krajf, ale dobre, posunul som Van der Sara, len tak. Poďme teraz mi vyskúšať niečo ofenzívne. Dávaj, máme tu Messiho, máme tam pár nábehov. Messi zatiaľ ide sám, ale sám Messi dá to na Peleho. Pele naspäť na Messiho, Messi skúsi strelu z diaľky opäť a tam je to ďalšie brvno, bude to gól, je to tam, to je neuveriteľné. Tak taký gól neviem, či som dal. Minimálne túto fifu nie, podľa mňa. Od brvna, od brankára a prešlo to tam. Ten Messi proste je nezastaviteľný, bro. No ideš, Lionel Messi opäť. Z tejto ľavej strany. Pozri sa na to, jak tam všetkých veľmi jednoducho prešiel. Škoda, že sa nedostal k lepšej strele. No nič ľudia, máme tu polčas, vyhráme 1-0. Je to ťažký super, môžete vidieť, že veľmi vyrovnaný zápas, takže podržal nás trošku Van der Sar a zároveň Messi proste pokračuje v tom, čo robí najlepšie, tie strely z diaľky, aj keď to bolo brvno, ale padlo to tam. No a poďme do druhého polčasu. No poď, toto je veľmi pekný protiútok, máme to dobre rozmehnuté. Marito, skúsme aj s ním vystreliť znovu z diaľky a je to gól. Tak to je neuveriteľné, v dnešnom videu nechápem, čo to je. Máme všetci, že 99 finesse shoty. Neuveriteľné, ak nám to tam padá aj s Neymarom, aj s Messim, extrém. No poďme, Mbappé, ukážeš sa, let's go, Kylian Mbappé. Poď, zakončí to, je to tam. Aj Kylian Mbappé sa už presadil, no a naše MMN trio ich pošle domov očividne. 3-0, 52. minúta, možno bude striedať? Nebodaj? OK, možno strieda. Krásne Neymar. Na centru je to tam, máme tu Cancela a je to gól. Aj z hlavičky sa nám podarilo presadiť. Cancelo 4-0. No a pome. Kylian Mbappé má tu Messiho v totálnom nábehu. Lionel Messi a dáva aj 5. gól. Typek už je podľa mňa úplne vzdatý. No tak čo, že by druhá pauza už znamenala rage quit v tomto prípade? Jo, takže na druhý pokus už to typek vzdal, no a môžete vidieť proste. Messi mu nezarátali ten gól, čo sa tam odrazil od brvna. Mbappé teraz 2 asistencie, 1 gól. Neymar 1+1, takže vidíte, že ten útok to proste krásne ťahá. No a náš tretí super bude mať tento tým, má Moments Del Piera, má Prime Garinchu, Prime Julita, Firmina, Mkhitaryana, veľmi solidný tým. Mbappé, krásne. No poď, skúsme aj s Mbappém finesse shotu, či to tam vie dať. A bolo to brvno, aj keď som to zle natajmoval, ty vole, tie finesse shoty dneska sú nejaké OP.
A poď, Pele, no tak máš tam Neymara na center, Neymarito, nevyhral hlavičku, ale De Bruyne, let's go! Kevin De Bruyne bol v správnej pozícii, 34. minúta, dobre, že si tam nabehol trošku tak do ofenzívy a mohol to tým pádom doraziť. Máme tu polčas, ľudia, opäť vyhrávame 1-0, typka sme nepustili k ničomu, takže defenzíva dobre funguje, zase nemáme nejak veľa očakovaných gólov, ale padlo to tam a máme ďalší rage quit. No dobre, tak poďme ešte teda do posledného zápasu. No a v poslednom zápase stretneme tiež Totti Messiho, tiež Bapeho, má Maldinho, Cantonu, Varana na peočku. Wow, to bude čo hrať na troch obrancov? Toto je veľmi zaujímavý tým, ale fakt, že veľmi zaujímavý, ty vole. Poďme Messi na Bapeho. No, späť na Messiho, skúsme jeho pravačku tento raz. Škoda, Sirigu vyrazil. Krajf si to tu točí. Stále on dá to na Bapeho do 16-ky. Pekne Ruben, defenzívne fakt dneska veľmi dobre bráni ten Ruben Diaz. Chcem ho vyzdvihnúť, aj keď nevidíte veľa záberov z defenzívnych zákrokov. Aj, tam je úplne voľný Bape. Pozor, ešte dole môže prihrávať. Stále Kylian dá to na Nuna Mendeša, ktorý našťastie minul. Prejde, pozri sa na to, ako to zachytil teraz Bape. Skúsime to tam napaliť. Som to moc silno strelil. Aj, Bape sa tu môže uvoľniť, Ruben Diaz ho nestihne dobehnúť, Van der Sar, čo to urobil? Aj, môže prihrávať, dobre, Kante našťastie pekne zachytil prihrávku. No a máme tu polčas, je to 0-0, veľmi vyrovnaný zápas, nič moc sa nedieje, žiadne nejaké tutovky neboli, takže uvidíme, ak to pôjde v zvyšku zápasu. Pele, prehoď to sem, naspäť, teraz tu dáme túto na Messiho, Messi, no, pozri sa na ten dribling neuveriteľný, ale aj tak Maldini to zblokoval. Poď krásne De Bruyne, to bol veľmi dobrý defenzívny zákrok, poďme. No tak Bape, dáme to na Messiho, Lionel Messi, krásne, pokračuje stále, Messi, neprestrelí to tam, poďme, no tak Pele, na De Bruyne, skúsim to s ním vypáliť, aj to gól, De Bruyne, to je neuveriteľné. Žiadne tutovky v tomto zápase nie sú, obidva veľmi dobre bránime, ale proste skúsil som to, povedal to som si, že to tam skúsim napáliť, keď tam nič nepadá. A De Bruyne, absolútne neuveriteľná strela, tuším od brvna, ak som dobre videl. No a presne preto mám rád toto duo, že proste Kante taký čisto defenzívny a potom De Bruyne, ktorý vie proste pomôcť v ofenzíve, vie tam vystreliť a presne preto proste mi to vyhovuje, no. A tam Cantonu, ktorý si nabehne a máme problém, aj Cantona. Pekne Ruben, hovorím Ruben, v dnešnom videu všetko robí v tej defenzíve, fakt ani si nešímam, že mám vôbec Ravanana v tomto zápase alebo v týchto zápasoch na dnešnom videu. No a je tu koniec zápasu, tým pádom myslím, že sme vyhrali všetky zápasy, tento bol veľmi tesný, veľmi ťažký, ale De Bruyne nám to rozhodol, defenzívne bol veľmi dobrý a aj ofenzívne tam napalil hentú strelu, takže jasné, má Man of the Match 9,7 rating, možno sa divíte prečo, ale proste preto, lebo hrozne dobre odobral loptu celý zápas a potom ešte k tomu pridal aj ten gól, takže preto má taký vysoký rating, zaslúžený Man of the Match pre neho, no a môžeme vidieť, boli sme aktívnejší, mali sme viac očakávaných gólov, ale nejakú vyslovenú tutovku ani nie, takže GG superovi. No a vravím, aktuálne som s týmom spokojný, Van der Sar veľmi solidný, mohli ste vidieť možno pár zákrokov, Zambrota, nemám sa na čo sťažovať, Cancelo to isté, Diaz veľmi veľký beast, Varan tiež stále fajn, Kante vedľa toho De Bruyne úplne top, veľmi sa mi zatiaľ páči toto duo, proste Kante je, hovorím, taký defenzívny a De Bruyne je taký, že aj dobre defenzívny, ale vie pomôcť aj v tej ofenzíve, keď treba. Pele na SOZ-ku je úplne fajn, Messi je top na tom POZ-ku, Neymar je v pohodičke a Bape, samozrejme, čo by si viac chcel nahrať, aby ti to tu ešte aj linkovalo. Takže dajte mi vedieť, keď tak v komentároch, čo by ste tu menili najbližšie, ja fakt asi čakám na toc a uvidím, ak by sa mi niečo nepáčilo časom, tak možno zmením. Dúfam, že možno vyjde Team of the Season Neymar, minulý rok mal kartu, mal toc kartu a mal tuším horšie staty v lige, teraz má trošlinku lepšie, akože góly a asistencie v realite, takže myslím si, že by mohol mať tocku, teoreticky na LK-čku, keďže hráva väčšinou zápasov za PSG na ľavom krídle, takže to by mohol byť upgrade a okrem toho fakt neviem, takže napíšte do komentárov, ak by ste tu niečo menili, mne sa to zatiaľ veľmi páči, no a toto bude pravdepodobne tým, ktorý uvidíte následujúce týždne počas TOC, keďže zmenia odmeny, tak s týmto budem grindiť na streamoch víkendovku naplno, teraz po pár mesiacoch proste hrania víkendovky na 11 vínov pôjdem normálne naplno a uvidíme, ako dopadneme. Ešte sem šupni like, daj sem ober a zapni notifikácie pre viac kontentu, vidíme sa na budúce, čaute ľudia.